akcie o tornáde, ktoré sa prehnalo niekoľkými obcami na Južnej Morave, veľmi blízko slovenských hraníc. Usmrtilo 6 a zranilo stovky ľudí a zničilo všetko, čo mu prišlo do cesty. Ako vlastne môže niečo takéto vzniknúť? To sa dozvieš v tomto videu. Tornádo je rapídne rotujúci stĺpec vzduchu, ktorý je v kontakte s oblakom a so zemou. Aj keď väčšina tornád je slabá a nespôsobí zásadné škody, tak občas príde také ako napríklad nedávno v Česku, ktoré dosiahlo rýchlosť vetra vyše 400 km za hodinu. Pri takejto rýchlosti je vietor schopný zničiť stavby, vykolajiť vlaky a vyprodukovať lietajúce autá. Pre porovnanie najvyššia rýchlosť vetra, aká bola kedy pri tornáde zaznamenaná, bolo 541 km za hodinu. Tornáda sa dejú na všetkých kontinentoch Zeme okrem Antarktídy. S prehľadom najviac sa ich vyskytuje v Spojených štátoch, hlavne v oblasti zvanej Tornádová ulička, kde sú na vznik tornád ideálne podmienky. Len v štáte Texas ich majú priemerne 120 za rok. V celej Európe ich máme priemerne 700 za rok. Na hodnotenie sily tornád sa používa Fujitova stupnica, ktorá tornáda hodnotí podľa napáchaných škôd. Rozdeľuje ich do kategórií F0 až F5, kde F5 je najviac ničivé. Väčšina vzniknutých tornád je kategórií F0 alebo F1, čo spôsobí relatívne mierne škody. Iné je to samozrejme pri tornádach kategórie F4 alebo F5. No a ako teda takéto tornádo vznikne? Základnou prísadou na vznik tornáda je búrka, a nie len tak hociaká B-čková búrka, ale tzv. Supercela. Supercela je vzácny a zároveň najsilnejší typ búrky, ak nerátame hurikány. V atmosfére dosahuje výšky až 15 km, prináša silný vietor a obrovské krúpy. Zhruba len jedna z 1000 búrok sa stane supercelou a potom asi jedna z 5 až 6 supercel vyprodukuje tornádo. Aby som bol presnejší, tak tornádo môže vzniknúť aj bez supercely, no tie silné tornáda spravidla vždy vznikajú z nich. Rozdiel medzi obyčajnou búrkou a supercelou je ten, že vo vnútri supercely sa nachádza tzv. Mezocyklóna. Mezocyklóna je vzdušný vír, ktorý má priemer 2 až 10 km. Supercela sa z búrky stáva práve keď vznikne mezocyklóna. A ako teda vznikne, sa môžeš pýtať? Na to, aby vznikla mezocyklóna, musí byť prítomný strih vetra. Strih vetra je rozdiel v rýchlosti a smere vetra v malých vzdialenostiach. Inak povedané, keď tu fúka takto a tu takto, tak sa jedná o strih vetra. No a keď z jednej strany fúka tak a z druhej tak, vzduch sa začne víriť a vznikajú akési tubové prúdy vzduchu pri Zemi. Môžeme ich volať vetrové rolky. Dôležitý fakt je, že v každej búrke sa nachádza stúpavý prúd vzduchu, ktorý je výsledkom toho, že teplý vlhký vzduch stúpa hore. No a keď sa tie naše vetrové rolky dostanú pod stúpavý prúd, tak ich jednoducho začne nakláňať a dvíhať nahor. A keď sú zdvihnuté, tak máme mezocyklónu. Rotujúca mezocyklóna nasáva a vyťahuje teplý vlhký vzduch smerom hore a zároveň tlačí studený vzduch dole. To spôsobuje, že na jej spodku sa hromadí oblak rýchlo rotujúcej vodnej pary. No a ak je tlak spôsobený tým klesajúcim studeným vzduchom dostatočne silný, tak ten oblak začne byť stlačaný smerom dole. A ako náhle sa dotkne zeme, je z toho tornádo. Priemer tornáda sa môže pohybovať od niekoľkých metrov po niekoľko kilometrov a niekedy sa dokonca stane, že v samotnom vnútri tornáda sa začnú vytvárať ďalšie tornáda. Väčšina tornád vydrží pri živote len pár minút, kedy dokopy nič nezničia. Avšak tie najničivejšie vydržia niekoľko hodín, počas ktorých prejdú stovky kilometrov a zanechajú za sebou totálnu skazu. To je pre toto video všetko. Teraz slovo od nášho sponzora, ktorým je hra Landlord Go. Landlord je hra, vďaka ktorej môžeš z tvojho mesta alebo celého sveta spraviť obrovské monopoly. V hre môžeš virtuálne kúpovať populárne miesta a následne zarábať nájom v momente, kedy ich ľudia navštevujú v reálnom živote. Nehnuteľnosti môžeš odkupovať aj od ostatných hráčov. Rovnako môžeš do svojich miest investovať, zvyšovať ich hodnotu a zarábať ešte viac. Kúpiť môžeš prakticky všetko, čo sa nachádza na mape. Podiel tvojich nehnuteľností môžeš potom napríklad ponúkať na trhu a predať ho ostatným hráčom. Vďaka funkcii agenta sa môžeš virtuálne presunúť napríklad do tvojho obľúbeného mesta hocikde na zemi a kúpiť čo chceš. Hra je naozaj chytlavá a je to príjemný a zábavný spôsob, ako sa naučiť niečo o financiách. Ak si hru stiahneš cez link v popise, tak dostaneš 1 milión kešu na začiatok a rovno sa zapojíš do súťaže o Xbox X, ktorej podrobnosti nájdeš v popise. Dobrú noc.